Klimatická úzkosť pre mňa znamená pocit nejakej bezmocnosti voči našej klíme a voči nášmu prostrediu okolo nás. Nejde o oficiálnu diagnózu klimatickej úzkosti, čiže nemáme zatiaľ takúto diagnózu určenú. Je to pre mňa pocit, keď viem, že sa všetko kazí a že pravdepodobne ďalšia generácia bude zažívať ešte viac a viac chudoby a biedy. Volám sa Patrícia Gajdošociová, som ekopsychologička, školská psychologička, doktorantka na Prešovskej univerzite a iniciátorka z iniciatívy Psychológia za klímu. Pod pojmom klimatická úzkosť si človek môže predstaviť stále obavy, strach z environmentálnej skazy, z klimatickej krízy. V psychológii to neberieme ako oficiálnu diagnózu, ale je to skôr prirodzená reakcia na neprirodzený problém, ktorým klimatická kríza je. Čiže nechceme to patologizovať, ale chceme zároveň dodať tým pocitom vážnosť a nechceme ich tak brať na ľahkú váhu. Pre mňa nie je ani diagnóza, ani psychologický fenomén. Podľa mňa je to bežná súčasť normálne rozmýšľajúcich, uvedomujúcich sa ľudí, ktorí vidia svet okolo seba, ktorí vnímajú, že treba dbať na našu klímu, že treba ochraňovať našu prírodu, že netreba len brať, ale niečo aj dávať našej planete. Problém klimatickej úzkosti sa podľa výskumov týka väčšinou mladých ľudí, čiže máme štatistiky, že až 80% celkovo, aj celosvetovo, mladých ľudí prežíva klimatickú úzkosť. Hlboko ich zasahuje klimatická kríza, ale nemôžeme opomenúť ani ďalšie generácie, pretože s postupom času, s postupom rokov sa ukazuje, že aj oni začínajú trpieť nejakými takými pocitmi, strachom z klimatickej zmeny. Rovesníci si častokrát robia srandu, že netreba triediť odpad, že netreba zbierať odpadky zo zeme, že to nemá zmysel, že si myslia, že aj tak ľudstvo pôjde do záhuby. Nevidia proste žiadny kúsok nádeje v tom, čo robím. Častokrát spochybňujú, keď sa im snažím nejak dohovoriť alebo im len dať trochu nádeje do ich činov. Tak ľudia majú tendenciu sa často vysmievať z pocitov mladých ľudí ohľadom klimatickej krízy, zosmiešňovať ich, čo určite nie je správne, pretože to prehlbuje u mladých ľudí klimatickú úzkosť. Často sa to deje pretože sa to možno berie ako taký súčasný trend, že mladí ľudia pociťujú klimatickú úzkosť. Jednak aj preto, že tá klimatická kríza je taký rozsiahlý, zložitý, veľmi zložitý problém a treba si dohľadávať o tom veľa informácií, aby to človek pochopil. Čiže ľudia na to často nemajú čas, nemajú vôľu, aj tie informácie sú také zložito rozložené, čiže môžu si nájsť aj nejaké dezinformácie v rámci toho. Stále to tak bolo, že proste mladí ľudia tvoria tú budúcnosť, pretože budú v nej žiť. Čiže je to oprávnené, že cítia takéto pocity. Keď mi začína klimatická úzkosť, tak sa to prejavuje tým, že neviem, čo mám skôr robiť. Neviem, ako mám spracovať pocity, čo je pre mňa najdôležitejšie v tom momente. Prichádza pocit bezmocnosti, aj pocit viny. Človek cíti v prvom rade asi veľký hnev na okolitý svet, na ľudí, ktorí to dopustili, zničili toto miesto, vlastne aj také tie osobné ľudské spomienky, príbehy, ktoré sa s ním viažu. Prvotné príznaky klimatickej úzkosti pre mňa znamenajú neustály
prísun iracionálnych myšlienok, neviem na čo mám mysleť skôr, neviem kde mi hlava stojí. Chcel by som všetko naraz zmeniť, ale viem, že to musím robiť postupne. Pocit neistoty, pocit bezmocnosti sa ma snažia ovládnuť čím skôr, keď sa dostanem do stavu klimatickej úzkosti. Čo sa týka tých fyzických vecí, Tak sú to také sťažené dýchanie. pre normálneho človeka je toto miesto, mám pocit, ako keby som mal hlavu ponorenú pod vodou. Ak človek napríklad má nejakú citlivejšiu oblasť alebo časť tela, tak sa to tam pretaví. Migréna. Našiel som toto miesto Čiže môže byť bolesť, hlavy, doslova v plameňoch, bolesť očí, nič len stuhnutie svalstva, zvýšené potenie, zrúbané stromy a holá zem. trás nôh napríklad. Pocit neistoty, pocit bezmocnosti sa ma snažia ovládnuť čím skôr, keď sa dostanem do stavu klimatickej úzkosti. Tak aktívna nádej je vlastne taká psychologická technika, intervencia. Znamená to, že človek nečaká na vonkajšie sily, napríklad, neviem, vesmír alebo hocičo iné, že zasiahne a vyrieši nejaký problém za neho, ale naozaj aktívna nádej znamená, že človek je aktívny v tom, čo chce dosiahnuť. Čiže to, čo si želá, aktívne na tom pracuje. A chceme tento stav dosiahnuť, nechceme, aby človek pociťoval len pasívnu nádej, že sa bude spoliehať na vonkajší svet, že to zariadí, ale naozaj, aby ku klimatickej kríze pristupoval aktívnym spôsobom. Je mi jasné, že veľa mladých si týmto istým prechádza a zažíva rovnaké pocity ako ja. A je mi jasné, že takisto sú ich kroky zneisťované a spochybňované. A je to úplne pochopiteľné, lebo predošlé generácie si nezažili taký tlak a také sebauvedomenie a v minulosti proste sa neriešili tieto isté veci, tak ako sa to rieši teraz. Čiže pre všetkých, ktorí s týmto teraz prechádzajú, nenechajte sa zhodiť staršími a robte to, čo je podľa vás správne, čo pomáha planete, v čom vidíte budúcnosť a nenechajte sa odradiť ľuďmi, ktorí to chcú už vzdávať.